V poslednom období mesto Žarnovica pristúpilo hneď k niekoľkým krokom, čo sa týka renovácií alebo úplne nových projektov. A ja by som to snáď zhrnul pod jeden názov elektronizácia mesta. A prvé, čo teda mesto samozrejme s inou externou firmou pristúpilo, alebo teda sa dohodlo, bolo vytvorenie voľnej internetovej zóny, ako sa to tak ľudovo volá. To znamená, že v Žarnovici máme niekde internet, ktorý sa dá teda prijímať na akékoľvek zariadenie bezplatne. Takže ako to je s tým bezplatným, či je to ozaj bezplatne a kde to hlavne teda je, kde to nájdu a kto to môže využívať? Áno, takže v podstate od konca mája môžu Žarnovičania a návštevníci mesta na námestí SNP využívať službu bezplatné pripojenie na internet. Rozsah signálu je obmedzený a v podstate je to od modrej budovy popri lavičkách na námestí k autobusovej zastávke a slabší signál je ešte aj pri moste na Tržnicu a dá sa chytiť pri Zmezlinovom stánku. Čiže dá sa povedať centrum, vyslovene centrum áno, mesta. Centre mesta. Od kruhového objazdu až po mestský úrad. Áno. No a hlavne teda povedzme, možno tí mladší určite teda vedia, o čo sa jedná, ale vysvetlíme to pre tých starších, čo to znamená, že čo, môžem si doniesť počítač do stredu mesta a mám tam bezplatný internet, alebo? To znamená, že si každý môže priniesť svoje zariadenie, mobil, notebook, alebo tablet napríklad a týmto zariadením sa môže pripojiť na internet prostredníctvom siete Antiku. To znamená, že nájde si vo vyhľadávači siete a v tých sieťach sa im objaví Antik a odkliknú si vlastne pripojiť a sú pripojení a môžu hodinu využívať bezplatnú službu pripojenia na internet. Čiže je to obmedzené na časovo, hej? Je to časovo hodinu. Obmedzené, áno. Za 24 hodín môžete využívať hodinu služby zadarmo. Čiže a potom ma už teda odpojí? Potom vás to automaticky odpojí, áno. A pripojiť sa môžete na druhý deň z toho jedného zariadenia. Čiže je to viac menej také pre takých cestujúcich, alebo teda keď na nejaké služby, na nejaké nájdenie nejakých spojov autobusových a takéto niečo, hej, sa to väčšinou využíva. No, áno, v podstate to má slúžiť k tomu, nie aby si záujemcovia sťahovali rôzne filmy, to by sa ani ako nedalo, pretože tá rýchlosť je obmedzená, ale na také bežné využívanie, napríklad pozrieť si maily, napísať si mail, alebo nájsť si v cestovných poriadkoch nejaké autobusy, prípoje, alebo si na nejaké sociálnej sieti si trošku zalistovať, takže na také veci to úplne postačuje a vlastne k tomu to aj má slúžiť táto služba. Dobre, takže to bola jedna, taká prvá z tých vecí elektronizácie v tomto meste. Druhé, čo ste zaviedli, nie je to teda nič nové, myslím na Slovensku alebo ani vo svete, je tzv. No po starom SMS hlásnik. Zhodou okolností tento týždeň prebehla, ale nie z vašej strany, ale zo strany firmy, ktorá to prevádzkuje túto službu, nejaká zmena názvu, neviem, či aj zmena služby. Tak o čo ide tam? No v podstate ide o bezplatnú službu, kde mesto zasiela formou SMS správy alebo mailu krátke správy o dianí v meste záujemcom, teda prijímateľom správ, ktorí sa vlastne prihlásili na odber tejto služby. Čiže funguje to asi tak, kto má záujem o túto službu, tak sa prostredníctvom počítača pripojenia na internet z našej internetovej stránky, najlepšie www.žarnovica.sk, nájdete si tam odklik SMS info a zaregistrujete sa. Po zaregistrovaní máte možnosť sa rozhodnúť, aké správy chcete prijímať. To znamená, že sú tam 4 kanály. Je tam šport, kultúra, samospráva a mimoriadne udalosti. Čiže čo si navolíte, také správy vám budú chodiť. Buď formou SMS-ky alebo mailu. Zase záleží na vás, ako sa rozhodnete. Je táto služba zadarmo? Táto služba je bezplatná, áno. Čiže v podstate stačí prísť na žarnovickú stránku, kde pravdepodobne teda nájdem nejaký odklik teda na to a tam už sa mám riadiť teda nejakými pokynmi, čo sa týka registrácie. Áno, na stránke mesta vlastne hneď na titulke si nájdete odklik na SMS info, odkliknete a máte tam presne postup, ako sa zaregistrujete. Je tam link odkliknete, zaregistrujete sa
a môžete využívať služby zadarmo. Takisto, keď sa rozhodnete s touto službou skončiť, tak znovu vlastne zmeníte si nastavenia. Aké sú tie správy, myslím, aké rozsiahle a aké, ako často vydáva mesto, mestský úrad, nejaké teda správy do ktoréhokoľvek kanála? No, tieto správy sú veľmi stručné, pretože môžu obsahovať maximálne 138 znakov ako do SMS-ky. A sú to správy o kultúrnych podujatiach v meste, o športových podujatiach v meste. A takisto sú to správy, napríklad, kto si navolí samosprávu, kedy sa koná mestské zastupiteľstvo, po prípade komisie, kedy sa konajú, ktoré patria k mestskému zastupiteľstvu. A, no, alebo napríklad verejné zhromaždenie občanov, keby mesto organizovalo, tak o tom sa dozvedia v tej samospráve. No a v tých mimoriadnych udalostiach, tam sa dozvedia občania také informácie, ktoré chodia k nám na mesto a ktoré fakticky vyhlasujeme aj v mestskom rozhlase, čiže sú to napríklad odstávky elektriky, to tak asi najčastejšie. A potom tam v prípade, ja napríklad v prípade povodní, vyhlásenie nejakého stupňa povodňovej aktivity, takže takéto správy alebo nejaké výstrahy, ktoré prídu do mesta, a aby sa ich občania čo najskôr dozvedeli. Čiže nie je to, keby som to tak povedal, nie je to náhražka mestského rozhlasu, že by som dostával, lebo viem, že niektoré mestá a obce majú takéto niečo formou teda dostávania domov, ale vyslovene takýchto oznamov, čo sa vyhlasujú v mestskom rozhlase. Čiže je to len... To sú veľmi stručné správy. Kedy sa koná akcia, o koľkej sa koná, kde sa koná. Dobre, poslednou, teda časové poslednou, čo sa týka tej elektronizácie vecov, ku ktorému mesto pristúpilo, je rekonštrukcia internetovej stránky, teda webového sídla mesta Žarnovica. Zhodou okolností tento týždeň už prebehla, teda už keď si teraz niekto klikne na stránku www.žarnovica.sk, tak uvidí už kvázi novú stránku, ale inak povedané, napriek tomu, že ja samozrejme veľmi dôverne poznám tú stránku, aj viem to za kulisy, aj tak, ale tá stránka nie je taká, aká by mala byť. Teda v podstate inak povedané, nie je taká pekná. Hej, tie informácie sú tam pravdepodobne všetky, ale... No, čo sa týka internetovej stránky mesta, tak vlastne pristúpili sme k tomu, že urobíme redesign stránky. To znamená, že naša stránka vlastne už od roku 2008, 6 rokov fungovala vizuálne tak, ako ste ju boli zvyknutí používať. A nastal čas vlastne na zmenu, nakoľko sa zmenili už aj tie základné parametre, ktoré vlastne každá internetová stránka musí obsahovať. Tá elektronizácia informačných systémov ide veľmi rýchlo dopredu, vlastne stále sa menia a sprísňujú pravidlá. No a tieto pravidlá vlastne sme povinní aj my dodržiavať. Takže to bol jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli vlastne stránku trošku aktualizovať a zmeniť. No a súčasne vlastne s tým sa mení aj dizajn stránky. Takisto, čo sa ešte mení, to je... Bude mobilná aplikácia našej stránky, to znamená, že bude prispôsobená grafika aj vlastne formátu mobilov. Čiže no, už teraz bez problémov si môžem pozrieť aj na tých mobilných menších displejoch. Na menších displejoch po tom rozkliknutí to bude jednoduchšie vlastne listovať v tej ponuke stránky. No a vlastne v priebehu tohto týždňa sme začali stránku preklápať z tej pôvodnej stránky do novej stránky. Takže v súčasnosti platí tá istá adresa, prihlásite sa presne takisto na www.žarnovica.sk, ale nezjaví sa vám už tá pôvodná stránka, ale teraz tá, ktorá je v prestavbe. Obsahuje úplne všetky informácie, ktoré boli aj v starej pôvodnej stránke, len dočasne ich nenájdete tak, ako ste boli zvyknutí na tom mieste, kde boli, a v priebehu nejakého mesiaca vlastne sa budú stále rozmiestňovať tie údaje do tých nových rozklikov, vlastne do tej novej grafiky. Pribudne tam aj niečo nové, myslím zásadne, čo sa týka obsahovo, nejaké nové rubriky? No, tak obsahovo tam pribudnú niektoré rubriky, ale tiež vlastne v prvom rade chceme spraviť, aby boli preklopené tie údaje, ktoré máme na stránke, ale pokiaľ viem, tak musíme napríklad do rozkliku dopracovať pre návštevníkov Žarnovice, napríklad, kde môžu ísť, kde môžu tráviť svoj voľný čas a takéto podobné veci. Videl som tam, že tam je už pripravená nová rubrika
angličtina, teda English. To je povinnosť zo zákona. Mm-hmm. My proste musíme mať, nebudeme mať celú stránku v angličtine, ale zo zákona nám vyplýva, že musíme mať základné informácie o mestskom úrade v anglickom jazyku. Mm-hmm. Takže to je zákonná povinnosť. Tu tam musíme mať. Čiže tam bude. Mm-hmm. Čiže keby sme to teda zhrnuli, tak v priebehu mesiaca, alebo teda do augusta by sa to už malo, dá sa povedať, utriasť. A ľudia tam teda nájdú síce inak, graficky inak, v iných možno rubrikách, ale nájdú tam to isté. A samozrejme graficky nejaké lepšie vyriešené, nejaké teda aj obrázky tam budú pohyblivé a tak ďalej a tak ďalej. Je už teda taká modernejší štýl tej stránky. Áno, v podstate tá stránka už bude taká modernejšia. Malo by sa v nej ľahšie dať orientovať, nakoľko budú tam 4 hlavné také rozkliky. Čiže keď si otvoríte stránku, budete mať titulnú stránku, potom bude rozklik na mesto, čiže to sú vlastne inštitúcie v meste, zastupiteľstvo a podobne. Potom bude stránka občan podnikateľ, čiže to bude zamerané viac menej na to, čo kto potrebuje nutne vybaviť v meste, aby teda sa rýchlejšie vedel zorientovať. No a potom tam bude jedna časť, tá je zameraná vlastne na to trávenie voľného času a pre tých návštevníkov mesta, aby sa vedeli trošku orientovať. Určite ľudia ani nevedia, v podstate vy ste na začiatku povedali o nejakých štandardoch, tak povedzte len tak na približenie tým ľuďom, že niektoré veci, dá sa povedať, s niektorými vecmi sa ani veľmi nedá hýbať, napriek tomu, že im to možno ani nevyhovuje, alebo že prečo sa to dalo tam a nie inám táto položka. Tak povedzte len ako príklad niečo z tých štandardov, teda kvázi z nejakej vyhlášky, z nejakého zákona, že čo všetko taká stránka, na čo všetko musí hľadieť taká stránka takéhoto mesta, alebo teda webové sídlo mesta. No viete, to, na čo vlastne všetko musí naša, čo všetko musí naša stránka povinne obsahovať, to je dosť veľký rozsah, čo tam musí byť v podstate. Tú prístupnosť a funkčnosť webových stránok teda musí byť v súlade s výnosom ministerstva financií o štandardoch pre informačné systémy verejnej správy. Takže v tomto predpise sú vlastne uvedené, je uvedený vlastne spôsob, ako, akým spôsobom vlastne na tej stránke, čo máme zverejňovať, kde to máme zverejňovať, ako to má byť prispôsobené, napríklad kontakty. Hej, kontakty musia byť, otvoríte stránku, musia byť hneď na prvej strane, čiže nemôžeme ich dať niekde do prostriedku alebo na koniec. Alebo do niečoho. Alebo do niečoho vsunúť. Proste, keď si niekto tú stránku otvorí, musia mu oči vlastne tie kontakty padnúť hneď. To je jedna vec. Ďalšie napríklad aj v tom anglickom jazyku, je to tiež povinnosť, ktorá nám vyplýva vlastne zo zákona. Čo sa týka obrázkov napríklad pre nevidiacich a podobné, tiež sú tam nejaké štandardy. Také, áno, to sú tiež také štandardy, že napríklad nemôžete mať zverejnený v obrázku text, teda môžete ho mať zverejnený, ale súčasne musíte mať ten text aj prepísaný tak, aby teda nevidiaci alebo slabovidiaci si vlastne to mohol zväčšiť, zmenšiť a bolo to pre neho čitateľné. Alebo teda používať tie prístroje pre nevidiaci, ktoré čítajú. Ktorý vám to prečíta, áno. Na hlas akože. Áno. Čiže ja len kvôli tomu, že teda tí ľudia by dostali akú takú predstavu, že polovic možno tých vecí, ktoré sú tam, musia tam byť zo zákona a dokonca je ešte aj určené, kde sa musia nachádzať. Čiže aj keď sa to možno niekomu nepáči a povie si, že prečo sme to tam dali a nie tam a tak ďalej, takže je to zo zákona. Určené, čo musí byť, dajme tomu v hlavičke, čo musí byť v pete stránky. A takisto niektoré tie veci majú presné umiestnenie, čo tam musí byť a kde musí byť. Tak budeme sa tešiť na novú vynovenú stránku o mesiac, o dva, kedy začne už v plnom šate fungovať. A pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem, Maja.